Pán premiér Heger, pán premiér Matovič bývalý, a kto tu dva roky riadi túto krajinu? Kto riadi v, pr v plnej miere prvú, druhú alebo aj tretiu vlnu pandémie? Kto je zodpovedný za toto? Pán Heger, treba vám pripomenúť, že ste to boli vy s Igorom a Matovičom, ktorí boli pred úradom vlády páliť ešte za moje vlády 5000 sviečok za odvrátiteľné úmrtia ľudí, ktorí akože nemuseli umrieť, keby všetko fungovalo na 100%. Viete, koľko tých odvrátiteľných úmrtí máme dnes? 10 tisíc. Nie 5 000, 10 tisíc tak sa pýtam, kedy pôjde Igor Matovič páliť Eduardovi Hegerovi pred úrad vlády 10 tisíc sviečok, to už je veľmi veľa, ohlasujem z tohto miesta, že mu prídeme pomôcť. Všetci z hlasu mu prídeme pomôcť tých 10 tisíc sviečok zapáliť. Viete, tu vidíte v priamom prenose to farizejstvo týchto ľudí, ktorí na jednej strane, keď boli v opozícii, brízgali, rozprávali a teraz vidíte v priamom prenose, čo títo ľudia sú schopní urobiť. Žiaľ, nie sú schopní urobiť nič normálne zostali zakotvení vo svojich opozičných e, nejakých mantineloch, zákopoch. Oni nepochopili, že sú dnes vládnymi stranami, ktoré majú normálne zodpovednosť za 5,4 milióna ľudí, ktorí tu žijú. Oni to fakt nepochopili. Oni si myslia, že to sú ich hračky, tak ako Igor Matovič má hračku tú svoju politickú stranu. Sa tu vysmieva robí, veď to je politická hamba. Preto vás ešte raz žiadam, pán premiér, aby ste prijali toto závažné rozhodnutie pre dobro Slovenskej republiky. Odišli vy z postu predsedu vlády, ministri zo svojich stoličiek, aby ste zmenili ústavu, aby sme mohli vypísať predčasné parlamentné voľby a aby sa Slovensko o niekoľko mesiacov mohlo po nových demokratických parlamentných voľbách, keď sa dúfam vykrejuje vláda z ľudí, ktorí vedia a chcú pomôcť Slovenskej republiky, mohlo znovu nadýchnuť.